Liptovská Mara. A tu je Jalovecká dolina, ktorou sa vraciame. Auto sme odparkovali v Žiari. Odtiaľ sme vyšľapali na žiarskú chatu. Do žiarskej chaty Žiarskou dolinou až na 3 kopy. Potom veľká kopa. Blízko bol vrch Volovec. My sme išli na Baníkov. To je vlastne tu pod nami. A z Baníkova sa už vraciame takou obklukou cez túto Jaloveckú dolinu. Taďaľto dole prídeme a potom naspäť do Žiarskej. Ale odtiaľto krásne vidno Liptovská Mara. Ako tu keď vybehnem hore, tak je vidno Oravská priehrada. Tak, koľko máme hodín? My sme už asi v polovičke trasy, je 3:30. A už nás čaká Peťo so Šaňom, sú niekde vpredu. A za také 3-4 hodinky sme dole. Krásne počasie. Fantázia.